Prosím meno, vek, koľko máš rokov? 8, tak si to dáme. Áno. 7, a to je základná škola? Dobre. Všetci vítaní na dnešnej akcii a dúfam, že odtiaľto odídete spokojní, plní dojmov a niektorí, ktorí budú najlepší, si odnesú aj ceny. V prvom rade mi dovolte privítať členov Rotary klubu, pretože na dnešnou akciou má záštitu Rotary klub. Je to pán prezident Ján Popadič, srdečne vás vítam. Členovia Rotary klubu pán Milan Novotný, pán Ján Zuberec, pán Ján Žiak, pán Peter Ondečko a pán Jozef Valach. Ďalej vítam medzi nami aj výmenných študentov zo zahraničia a študentov gymnázia Letricha, ktorí nám vypomáhajú na jednotlivých stanovištiach a pri jednotlivých činnostiach. Takisto chcem nami aj pani policajtky z mestskej polície, pani Alenku Šimonidesovú a pani Janku Krchovú. Vítam všetkých prítomných detí, rodičov a prajem, aby ste dnešné podujatie strávili príjemne, aby ste sa tu cítili ako doma. Takže ja vás v prvom rade všetkých vítam na našom druhom ročníku dopravnej súťaže, ktorú organizujeme našim klubom, Rotary klubom Martine. Vidím, že počasie sme objednali celku dobre. Ja vám prajem vo vašej súťaži veľa úspechov, zdaru. Samozrejme, keď to všetko dobre zvládnete, myslím, že sme vám prichystali aj pekné ceny a budeme veľmi radi, keď nás navštívite aj na 3. ročníku, ktorý budeme robiť budúci rok. Takže ja vám prajem do dnešnej súťaži veľa úspechov. Takže teraz si prejdeme dopravné ihrisko, aby ste sa oboznámili s jednotlivými. Prídení položí do stojana a pokračuje pohár s vodou z miesta odtiaľto na bicykli. A pokiaľ sa nedokáže, tak sa tu prideľujú trestné body. Ale by sme odbočili doľava, ideme pod kamión, ideme pod vozidlo, ktoré sa v kruhovom objazde nachádza a my ideme proti nemu.
jazdkového objazdu, čiže to sa takisto bude hodnotiť, budú to sledovať pani policajtky. Ideme po úzkej doske. Vašou úlohou bude sa snažiť prejazdiť po tej doske obyte, keď svetlá v križovatke blikajú, riadime sa dopravnými značkami. V Lani kopa detí robila chybu, že tu nezastala. Dookola. A teraz prichádzame na zelenú šipku, aby ste v smere zelenej šipky vydržali, aby ste sa neprídete z osmičky von. V smere zelených šipky. Páčate do križovatky, kde odbočíme, že prídete tu pred stovku. Pozor, je to ďalšia značka stop. Rozumel tomu každý, ak sa niekto chce ešte opýtať z detí. Sú na štarte, pripravi sa, pozor, začíname štart. Lucia Jasipová, Lucka, na štart, Lucia Jasipová. Po doske. Dobre. Výborne. Stopka. Poď. Poď, Adam, poď. Dobre. Nevadí. Zastav na stopke. Zastav. Nožička dole. A choď a ďalej. Tancuj salsa. Prosíme divákov, aby nebehali po trati. No, Miraka, jo. Po súťaži bude vyhodnotenie rozhodcami a na konci bude Miška Šarlinová. Pomaly, dober svíhadlo, dobre, poď dookola. Dobre, pomaly poď, pomaly. Pomaly, polož ho tam zase. Super, dobre. Pomalšie choď. Pozor, štart. Pomaličky. Pozor, štart. Výborne, to je ono. Dobre. Ukážkové zvládnutie tejto prekažky. Keď ide pomaly, tak to spravaj. Dívaj, ako to robí. Perfektne. Takže najstaršej kategórie Viktória Kresťanová už je pripravená na štarte. Tomáško Baláš. Dobre. Pozor, štart. Sme pripravení, poprosím uvoľniť trať. Kamila, pripraviť sa, pozor, štart, go! Go!
Pomôžte mu trošku, aspoň nie sme do večera. Ako vidíte, všetky decká už vedia dosť slušne rozprávať po slovensky, čo to rozumejú. Sú tu od augusta 2 mesiace a strávia tu celý rok. To sa nám blíži do cieľa. Potlesk. Jej! Ako sa ti tu páči? Páči sa mi na Slovensku. Čo je na Slovensku iné ako v USA? Škola. Jedlo. Pozor, štart! Môžem písať... Áno. Adriana Šichtová. Ako sa to píše? Šichtová. Takto 5 cien. Tak je 5 cien. Dobre, vidíte. Čiže od 5. Cenu odozdáva inžinier Mareta. Druhá cena, pardon, na druhom mieste sa umiestnil Filip Lacek. Umiestnil Adamko Levčík. Meno, roky.